Čo ako bol včera na službe? No, v pohode, nikomu sa nič nestalo. Dneska to bude tiež pôjde, si myslím. No dúfam, že hej. Áno? Čože? A kde? Dobre, za 15 minút sme tam. Poď, máme službu. Na koľko dáme tú bombu? Na 20 sekúnd daj. OK. Koľko budeme chcieť? Ne, asi $1 000 000 by sa zišlo, nie? Dobre, 1 000 000, alebo to vyhodíme do vzduchu, nie? Dobre. Dobre. Stačí mi odpáliť, kedy povedz. Zavolajme veliteľovi, že sme došli v poriadku. Dobre. Veliteľ, došli sme na miesto. Jasne, rozumiem. Končím. Máme ich zlikvidovať a bombu už neškodní. Tak poďme. Došli sme na miesto. Áno, vidím 2 objekty, ale bombu nevidím. A nie ja. Musíme sa tam nejako dostať a robiť prieskum. Touto uličkou to bude možno možné. Tak sa poďme. Tam sú tí bastardi. Musíme ich zlikvidovať. Musíme sa dostať bližšie. Áno, urobíme prieskum a zistíme, kde je bomba. Bočným chodom, tam budeme viacej krytí. Jasné, poďme. Dúfam, že nás tí bastardi neuvidia. Čo teda, ako to je s tými nepríjemníky? Pustíme ich, či podriadovať? Uvidíme ešte, aké to bude s peniazmi, ako to bude, takže... Aby policajti nechceli niečo vymyslieť medzi tým. No, to je to.
Veliteľ, akcia splnená. Oh, well, everybody's heard about the bird. Bird, bird, bird. The bird's a word. Oh, well, a bird, bird, bird. Bird is a word. Oh, well, a bird, bird, bird. Well, a bird is a word. Oh, well, a bird, bird, bird. The bird's a word. Oh, well, a bird, bird, bird. Na službe? Dobre, nikomu sa... Čo, aké bolo včera na službe? David. Na službe? Dobre, nikomu sa nič nestalo. Dneska to bude asi tiež v pohode, nie? Si myslím. No, dúfam, že hej. To mi volá. Stisni. Čo, ako bolo včera na službe? Dobre, nikomu sa nič nestalo. Počkaj, niekto mi volá. Prosím. Aha, takže máme problém, údaj. Teroristi. No, dobre, nikomu sa nič nestalo. Pohľade to bude dneska? Myslíš? Dúfam, že hej. Počkaj, niekto mi volá. A je to vidíte. Takto. Máme problém. Údaj, musíme ísť. Teroristi obsadí spoločný sklad. Dobre. Zabudol som, pardon. Povedz. No, poď, poď. Ako bolo včera na službe? Á, dobre, nikomu sa nič nestalo. Dneska to bude tiež v pohode, si myslím, nie? No, dúfam, že hej. Počkaj, niekto mi volá. No, prosím. Poď. Čo, ako bolo včera na službe? Á, dobre, nikomu sa nič nestalo. Dneska to bude tiež v pohode, nie? No, dúfam, že hej. Máme nejaké vlastne neoznámené. Neviem o ničom. Ako bolo včera na službe? Á, dobre, nikomu sa nič nestalo. Dneska nemáme nejakú akciu na plánu. Neviem o ničom. Sa zakok... No, dobre, nikomu sa nič Dneska nestalo. to bude tiež v pohode, nie? No, dúfam, že hej. Máme nejaké oznámené, nejaké akcie. Počkaj. Čo, ako bol včera na službe? Á, dobre, nikomu sa nič nestalo. Čo, dneska máme nejaké plánované akcie? Neviem zatiaľ o ničom, šéf o ničom nepovedal. Niekto ti volá. Áno? Tam je to. Vidím dva objekty. Akcia. Videl som tu bombu. Videl som tam bombu. Videl som bombu. Akcia. Čo ma to p***? Retarda. Počkaj. Postavte sa, vy koko... To p***. Videl som tri kok... Poď, postav sa tam rýchlo.